Určite sa zúčastním za každým týchto akcií, keď sú organizované. Vždycky každá táto akcia mne dá strašne veľa nových informácií, ktoré zároveň môžem okamžite využiť v praxi a môžeme posunúť samozrejme kvalitu našich výrobkov a celkovú výrobu našich protetických prác niekde o ďalší krok dopredu. Očakával som, že to bude obohacujúce, aj to tak je. Mám veľmi dobrý pocit z tohoto školenia. Určite to malo význam. Určitě ano. No mě bezvadně. Velmi dobře. Pozitivní energie tady z celého sálu. A veľmi ma to potešilo, lebo rád spolupracujem vlastne s Mikrodentom. Takže to já jsem jako velice milé překvapená. A tady speakři, co zatím tady byli, tak jako bezvadní. Samozrejme, stretneme sa s ľuďmi z Mikrodentu, čo je pre nás veľmi dôležité, nakoľko si vieme odkomunikovať strašne veľa detailov. Očekávala som od toho, že sa vlastne poznám s novými ľuďmi z oboru. Človek tým, že aj zmení prostredie, že sa stretne s kolegami, ktorých pozná, ktorých nepozná, že sa stretneme tu a v podstate nové informácie vždy. Určite áno, každopádne na každej jednej takéto prezentácii, ktorej sa zúčastňujem každoročne, sa dozviem, čo je nové na trhu digitálnom samozrejme a v neposlednom rade nové materiály, ich vlastnosti, ich použitie, spracovanie a všetky veci, čo sa týkajú pokroku v zubnej technike, takže na toto sú takéto prezentácie absolútne najlepšie. Určite je to prínos tým, že vlastne tento osobný kontakt a že poďme aj prevedenie toho od privítania, pohostenia a vlastne tohoto odborného týmu, ktorý sa nám tu celý v podstate predstavil. To je tiež veľké plus, čo som ešte ja na školení nezažila. Že vlastne aj po každej tej prednáške sme mohli mať osobný kontakt ešte. Vlastne otázky, keď sme nemali odvahu sa treba zapýtať cez tú prednášku, ale takto sme si mohli prejsť. Napríklad ja som mala záujem o tento skener, takže vlastne som mala podrobné prevedenie toho, ponuka a tak ďalej, čiže super stretnutie s kolegami. Počas tých rokov, samozrejme, keď prišli nejaké iné ponuky, možno skúsil, ale nakoniec to skončilo tak, že som sa vždycky vrátil k tejto firme. Vždycky sme všetko vyriešili, či s hotlineom, či s pánom Kostnerom. Tiež to prospieva k tomu, aby sme sa niekde posúvali ďalej. Takže zase dnešné školenie absolútne vynikajúce na jednotku, veľká spokojnosť a skutočne musíme zatlieskať tejto firme. A poďakovať im veľmi za spoluprácu dlhoročnú a dúfam, že to bude ďalších veľa rokov v tomto rytme.